Pekný večer, sú tu športové noviny. Marián Hossa sa v druhom zápase za sebou strelecky presadil, a to opäť dvomi gólmi. V domácom súboji s Arizonou však dokázali Blackhawks vyťažiť iba jeden bod po prehre 2-3 po predĺžení. So Slovákov bodoval aj Marián Gáborík, ten sa vrátil do Columbusu a jednou asistenciou prispel k tesnej výhre LA Kings nad Blue Jackets 4-3. A poďme na tenis. Slovenský fedcupový tím nám v poslednom čase veru radosť nerobí. Minulý rok dva razy prehral a aj tento začal rovnako. V apríli tak bude bojovať o udržanie sa v druhej svetovej skupine. No a Magdaléne Rybárikovej sa nedarilo ani v Antverpách, keď vypadla hneď v prvom kole turnaja WTA s domácou Fan Ujtvankovou 2-6-3-6. Naopak Daniela Hantuchová sa prebojovala do druhého kola turnaja v tajskej Pattaji po víťazstve nad Kazaškou Diasovou v troch setoch. Kormidelník San Antonia Greg Popovič zaznamenal v noci významný kariérny míľnik. Trojnásobný najlepší tréner roka sa stal iba druhým koučom v histórii NBA, ktorý s jedným tímom dosiahol 1000 víťazstiev. Hokejisti bratislavského Slovana majú pred sebou posledných 6 zápasov základnej časti KHL, 3 vonku a 3 doma. Postupové priečky do play-off sú v nedohľadne, napriek tomu Belasi majú o čo hrať. Mlynskými kolesami oslávila víťazstvo na svetovom šampionáte v alpskom lyžovaní Slovinka Tina Mazeová. Výnimočná lyžiarka po zlate v zjazde a striebre v Super-G rozšírila svoju kolekciu vzácnych kovov z amerického Beaver Creeku o zlato v superkombinácii. No a dnes vám na záver ponúkame to najlepšie z vydarenej akcie Big Air v Kremnici. Na Markíze si dnes doprajte dúšok búrlivého vína a tešiť sa môžete aj na premiérové rodinné prípady. Tak krásny večer a zajtra dovidenia.